Dneska skúšam túto novinku Double Eagle DMP9, Bluetooth procesorovka, aktívny bolt, keď zbraň nestrieľa, keď je prázdny zásobník. Máme krásnych 5 až 10 stupňov, uvidíme, jak to bude lietať. To bol z AliExpressu ten smoke. Odráža sa to, pozor. Odkiaľ letí? Dobre, dobre. Jeden vládok, na to skenol. Hrdinský útok. Tomi, zabij ho, budeš v telke. Hej? Mám ho. Výborne. Výborne. Aha. Tak ne, výborne, hanbí sa. Poď, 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 poď. Pozor na vlastných. Mám. Nador. Pred bankou. Takže tu má macka, prosím ťa. To či mi nevypadol. Je tu. Je to mi to strašne do hora, kokos. Mne zase do dola. Môžeme sa spojiť. Ale spolu sme nezničiteľní. Áno, výborne. Posunte ďalej tú lajku. Daj tú našu dole. Odtiaľ toho dáš? Oni tam sa vystrkujú. Ja viem. To muselo byť. Ale podľa mňa dostal. Jasné. Lebo odišiel. Idem dole. A kryto. Pozerám. Musí tam týlet, vole. Ale ja nevím kam. Do lesa. Minus. Máme ho. Výborne. Výborne. Mám! Ešte viac mi daj! Môžem ja, keď chceš. Ne, ja som spokojný. Aspoň nejaký kill mám. Ide preč. Minus. Všetkým vám hlasím, Tomi je tuto vpredu na tej modrej tehlovej. Že Tomi je na tej modrej tehlovej. Tomi tuto hneď vpredu na modrej. Jaká modrá tehla? Priamo pred vami. Tak šedá buha. Vidím cez tie medzery, ale to nedám.